dôležitý. Dnes budete mať tú čest tancovať Medzinárodnému rozhodcovskému zboru a on bude hodnotiť vaše výkony, takže dovolte, aby som vám predstavila rozhodcovský zbor. Prvou rozhodkyňou je pani Oleksandra Vyšo, Ukrajina. Na ďalšej pozícii pán Ištvan Tov, Rumunsko. Tretím rozhodcom je pán Zoltán Sándor, Maďarsko. Z Maďarska je aj rozhodca číslo 4, pán Čaba Bíro. Z Poľska sú rozhodkyne pani Ada Vantuch, pani Agnieszka Gončiorovská a pani Alica Majerská. Takže druhá skupina nám vzúrne nastúpila, ja poprosím o dobré žiť o vás. Thank you.
Zároveň prosím obecenstvo, povzbudujte aj počúšťanca, uvidíte, že to aj povedal, lepšie vykonáte. Tancujeme tango. Posledná skupina, nech sa páči, vaše tango.